Už ako dieťa som robil veci, ktoré iným prišli odvážne. Keď sa ma ľudia pýtajú, prečo ochranár, filmár, ekolog a aktivista ide do politiky, stále mám tú istú odpoveď. Lebo nevidím inú možnosť, ako dosiahnuť zásadné zmeny. Nie je fér, ak pár ľudí bohatne na ničení lesov, ktoré patria nám všetkým. Som Erik Baláš a najlepšie sa cítim v prírode. Ale vstupujem do politiky, aby som ju dokázal ochrániť. Vyštudoval som lesnícku fakultu, ale prvé podnety na úrady som písal už ako 18-ročný, keď som videl, ako hrubo je porušovaný zákon v našich lesoch. Nestačilo. Spoluorganizoval som blokádu Tichej doliny a ďalšie protestné kampane. Tichú dolinu sme síce zachránili, ale na zásadnú zmenu to nestačilo. Písal som knihy a točil filmy, s ktorými som prechodil celé Slovensko. Diskutoval s ľuďmi a presviečal aj tých, ktorí mali kompetencie urobiť zmenu. Napriek úspechu filmov nestačilo. Založili sme občiansku iniciatívu My sme les. Ani to nestačí. Pochopil som, že na to, aby som presadil systémové zmeny v ochrane prírody, musím urobiť zmenu aj vo svojom živote. Preto kandidujem za koalíciu PS Spolu, aby som dokázal naozaj ochrániť to, na čo sme na Slovensku právom hrdí. Našu prírodu.